Dobrý večer páni. Je nedeľa, skončil som s prípravou obidvoch konzol. Sú hotové, odskúšané, za chvíľočku vám to ukážem. Každá jedna táto konzola bude v jednej kabíne lokomotívy. To znamená, aj z jednej, aj z druhej strany bude možnosť obsluhy manuálne spúšťať hasenie. Keď stlačím tento gombík, tento modrý, ten bude hasiť motor. Teraz namiesto hasiacich modulov na motore tu mám pripojený alarm, aby ste videli, že to funguje. Samozrejme, hasenie nádrže, hasenie motora, hasenie hydrauliky je automatické. To znamená, že priamo v motorovom priestore a v priestore nad hydraulikou a nad nádržou bude vždy teplotný senzor na 110 stupňov. Čo sa týka motoru, tam bude 140 stupňový senzor a v prípade, že dojde k požiaru, tak automaticky zapne hasenie. Pokiaľ by ale hasenie nezačalo včas, že by posádka spozorovala nejaký malý oheň alebo nejaké dymenie, tak bude mať možnosť takto manuálne z kabiny spustiť hasenie danej zóny. Ja vám to potom samozrejme všetko popíšem. Chcem vám len ukázať, ako funguje tento systém. Je úplne autonómny, to znamená, má tu vlastnú batériu, ktorá má životnosť zhruba 4-5 rokov, ale nakoľko budem robiť servisy tak, ako ich robím vždy, každých 6 mesiacov, tak vždy sa skontroluje aj stav batérie. A ukážem vám, ako to bude fungovať. To znamená, tento teplotný senzor má indukčnú kontrolnú linku. Keď priložím magnet, tak mi to zopne alarm a simuluje to požiar. To znamená, že pokiaľ by došlo k automatickému haseniu a senzor by bol zopnutý a už je zahasené, aby im to stále nepípalo, stačí vypnúť tento vypínač. Druhá vec, aby posádka vedela skontrolovať, či je baterka v poriadku, aj napriek tomu, že bol kontrolný servis, tak správa je takýto kontrolný gombík. Ten keď stlačím, tak si viem manuálne odskúšať, či je baterka v poriadku a či funguje alarmový systém. S týmito dvoma konzolami som vám ušetril zhruba 900 € bez DPH. Ja som sa zhruba o 900 € bez DPH okradol, ale na čo robiť niečo komplikované a drahé? Keby stačil na to jeden víkend, aby som vám pripravil takýto jednoduchý systém. Vnútri je kopu káblov, ale je to jednoduché. Čo sa týka GPS monitoringu TSS, nebudú vedieť do toho zasahovať a budú ma musieť zavolať a ja im urobím potom pripojenie na ich SMS modem. To znamená, že pokiaľ budete chcieť pripojiť GPS, ktoré bude posielať alarmové správy, niečo na spôsob môjho alarmového GSM modulu, tak sa budeme musieť stretnúť s ľuďmi z TSS a ja im to tam budem musieť zapojiť. Ale nie je to nič komplikované. Takže je to hotové.